Vitajte pri sledovaní športového spravodajstva. Spolu si pozrieme zaujímavé momenty, dramatické sekundy a nebudú chýbať rozhovory s tými, ktorí vás športom chcú zabávať. Na úvod sa pozrieme na zimný štadión. V prvej hokejovej lige vyvrcholila základná časť. V prvej hokejovej lige skončila základná časť, ktorej mužstva zohrali 44 kôl. Víťazom sa stal Bemako HC 46 Bardejov, ktorý pozíciu potvrdil najprv výhrou v Trnave 6-2 a doma si poradil s Prešovom. Zo zápasu tu máme obrázky po výsledku 3-2. Ako prvý z brány vyťahoval puk nám dobre známy brankár, ktorý dve sezóny obliekal dres Bardejova po gole z hokejky Solomončaka. Robert Marton má skúsenosti s bardejovským hokejom, keď postupili do prvej ligy v prvej a druhej sezóne, teda dva roky ste si tu odkrútili. Aj keď prvé dve tretiny sme len skôr, by som povedal, že bránili, až tretiu tretinu sme začali útočiť. 1-0 bolo po dvoch tretinách, začali sme útočiť, mali sme tam nejaké šance, no tak potom Bardejov dal z dorážky gól prečíslenia a na konci nám to padlo. Bohužiaľ, prehrali sme o gól. Za dve tretiny sme si ani nič iné nemohli prijať, ale za poslednú tretinu, keď budeme pokračovať tak ďalej, máme šancu. Vedeli sme, že Bardejov je silný hlavne po korčuliarskej stránke, tak chceli sme vykrývať stredné pásmo, čo sa nám aj darilo na začiatku. Škoda, že vpredu sme veľa toho nevymysleli, aj keď boli tam náznaky nejakých šancí, ale nedotiahli sme to do konca. A v tretej tretine už sme sa osmelili. My to nevnímame, či máme niečo isté, či nemáme isté. My chceme hrať naplno každý zápas, keďže sme prví a chceme to v každom zápase dokazovať. Plus chceme si vytvoriť takú pôdu alebo takú pohodu pred play-off. Takže my sme išli do toho zápasu naplno a chvála Bohu sme vyhrali. Skóre 1-0 vydržalo takmer 55 minút. Hostia bojovali na diaľku s Detvou o štvrté miesto tabuľke, hrali na doraz a takmer sa im to podarilo. V záverečnej tretine v 44. minúte vyrovnať mohol Naď, no na druhej strane sa nepodarilo dať gól Balážovi. O dve minúty Cud zatiahol ručnú brzdu, ale hostia presilovku nevyužili. Len škoda, že z brejku Mikulášek netrafil, no aj domáci brankár Sabol zachraňoval, čo sa dalo. V 50. minúte za faul na Tkáča dostal trest Všetečka. Prežili sme to, no aj Hriňa si išiel odpočinúť po narazení Gmitera. Presilovku ale Kalináč nevyužil, tak tomu sklzol puk z hokejky a tu je zostrih troch koncových minút a štyroch gólov. Dôrazný Cud zabojoval o odrazený puk a bolo 2-0. Ani nie o minútu Baláš s Kalinačom nabili Gmiterovi a zdalo sa, že 3-0 je po zápase. Lenže húževnatí hostia za 30 sekúnd dali 2 góly. Domáci už asi boli v šatni. Prokop 3-1 a Naď s klaksonom na konečných Bardejov Prešov 3-2. Hlavne chýbali nám góly. Škoda toho zlomeného okamihu asi 10 minút pred koncom v poslednej tretine, kde nám nebol uznaný regulárny gól. Aj to ovplyvnilo aj záverečný výsledok potom. Predsa len v prvej tretine ste tak začali trošku opatrnejšie. Bolo to aj taktika? Určite áno, však Bardejov má svoju silu a my sme chceli eliminovať hlavne ich ofenzívu, čo sa nám trošku aj darilo a v podstate veľmi, veľmi dlho sa hralo na 1-0, takže bolo to aj v náš prospech v podstate, lebo súper nám neodskočilo a boli sme stále v hre. Dnes ste pred domácimi divákmi chceli potvrdiť pozíciu lídra i víťaza základnej časti. Do akej miery sa vám to podarilo? Tak až na ten záver stretnutia sa dá povedať, že ako nie, že sme spokojní, ale sme radi, že sme strelili tie góly, aj keď v prvej tretine ostalo niečo nevyužité z našej strany. Škoda, že natrapíme, vypracujeme si čisté gólové šance. Tam sme nastrelili raz Žrťku, Ščurko nastrelil, potom sme mali ešte tie šance, ktoré nedáme a potom výsledok je taký, aký je, ten o jeden gól a strašne sa potom musíme nadrieť, aby sme pridali ďalší gól. Mohol, keby Halas využil tú šancu, mohlo byť 1-1, mohlo byť predĺženie, ale som rád,
rád, že sme ten posledný zápas zvládli aj napriek tomu, že veľa už ako mne takisto prišlo do uši, že ten zápas ako už chceme nejak čarovať alebo čo s Prešovom, ale ja som rád, že chlapci pristúpili zodpovedne k zápasu a že sme potvrdili v poslednom domácom zápase naše líderstvo v základnej časti. Teší ma aj to, že sme zvíťazili, pretože aj keď po odpočítaní, pri počítaní tých bodov Humenné, keď odstúpilo zo súťaži, že vlastne sme si udržali ten náskok pred Novými Zámkami, štvorbodový, ako sme mali predtým, takže to musím takisto vyzdvihnúť, že ako mňa osobne to teší, že sme s Prešovom vyhrali, aj keď hovorím, trošku ma nahneval ten záver zápasu, pretože to musíme zvládnuť a nemôžeme hrať benevolentne. Aj keď vyhrávame 3-0, ten výsledok si musíme jednoznačne udržať. V záverečnom 44. kole v nedeľu v Spišskej Novej Vsi Bardejov prehral 4-2. Výsledok stretnutia už nič neriešila, tak obe mužstva mohli hrať pohodový hokej. S nekompletnými troma peťkami sa Novovešťania postili do silného supera bez rešpektu. V 4. minúte bol v úniku nedovolene zastavený vartovník. A hlavný rozhodca nariadil trestné striedanie, ktoré vartovník s prehľadom zakončil gólom. Aj na druhej strane mali Bardejovčania v závere prvej tretiny výhodu trestného striedania, ale Vaško prestrelil. Lepší vstup do druhej tretiny mali Bardejovčania. V 23. minúte Fajčák vyrovnal a hostia ovládli hru. Domáca obrana na čele s výborne chytajúcim Burárošom odolávala do 38. minúty, keď s dávkou šťastia dostal Bardejov do vedenia Ščurko. Aj v poslednej tretine dominovali Bardejovčania, no obrovská snaha a bojovnosť Spišiakov slávila úspech. Najprv Krempaského šikovný teč znamenal vyrovnanie a 4 minúty pred koncom hrubý Delovko opäť dostal Novovešťanov do vedenia. 2 minúty pred koncom Bardejov odvolal brankára. Najprv Lesňák trafil Žrťku, ale hneď na to Giliak trafil prázdnu bránu. S najvernejšími fanúšikmi sa tak Spišiaci rozlúčili tým najlepším spôsobom. Keďže Humenné odstúpilo zo súťaže, zápasy o udržanie sa hrať nebudú. Pre hokejistov Spišskej Novej Vsi tak skončila sezóna veľmi skoro. Hokejový život HK Spišská Nová Ves ide ďalej. Playoff si zahrajú juniori, súťaž zachránili dorastenci a darí sa aj žiakom. Tak chceli sme sa v prvom rade rozlúčiť s domácimi divákmi dobrým výkonom. Jasné, že ten super bol kvalitný, ale ja som hráčom nabádal k tomu, že by sme hrali 60 minút disciplínu, že by sme jednoducho zabojovali o dobrý výsledok, čo sa podarilo. Som samozrejme rád, aj keď som smutný, že musíme dneska končiť, ale taký je hokejový život. Raz ste hore, raz ste dole. Minulý rok bola parádna sezóna. Tohto roku nám to nevyšlo, ale jednoducho musíme sa z toho poučiť a pracovať ďalej. Spiska by si zaslúžila play-off, sme z toho sklamaní, ale tak každý zázrak trvá 3 dni. Ja si myslím, že za 3 dni sa na to zabudne a začneme sa pripravovať na novú sezónu. Bude kvalitnejšie mužstvo a budeme to play-off znovu hrať. A určite ako Spiska má veľmi dobré mužstvo a myslím si, že nezaslúženie je na takom mieste v tabulke, ako je, určite má naviac a verím, že do budúceho roka bude hrať o vyššie priečky. Tak áno, vyšlo to tak, že hrali chlapci s Bardejovom, kde máme aj tam vlastne veľa kamarátov, ešte som hral s nimi v Košiciach. Takže vyšlo to super, dnes sme len prišli zo Štokholmu a hneď takýto zápas vyhrali sme, takže pekný večer. Poďme teraz do krytých priestorov na Žinenky. Začneme pri judistoch, ktorí bilancovali, no aj otvorili novú sezónu. V Mestskej športovej hale sa uskutočnilo stretnutie mladých judistov na novoročnom turnaji. Šéf-trenér judoklubu Bardejov Jan Arendač nám môže približiť, čo všetko sa tam udialo a aký je to turnaj zo seriálu podujatí, ktoré budú v Bardejove. Takže bol to prvý tohto ročný turnaj, ktorého organizácie sme sa zhostili my. Okrem toho bolo tam vyhodnotenie minuloročného rankingu mladších, starších žiakov a takisto družstva boli vyhodnotené vo východoslovenskej regionálnej lige, kde Bardejov obsadil tretie miesto. Bardejovskí judisti z vášho klubu patria medzi
popredné nielen vo východoslovenskom regióne, ale aj na Slovensku. Určite presadiť sa medzi 10 alebo 12 družstvami, ktoré tu súťažia, nie je jednoduché. Ktorí chlapci a dievčatá sa tak výrazne dostali trebárs do tej prvej desiatky? Tak veľmi dobre sa nám umiestnila Tereska Vaneková, ktorá nám vyhrala ranking minižiakov. Takisto Oliver Vozarský v minižiakoch bol na druhom mieste a druhé miesto taktiež obsadil Miroslav Vanek v kategórii starších žiakov. V tomto roku ste pripravení usporiadať niekoľko súťaží, ktoré to budú a kedy sa mladí judisti i priaznivci juda môžu tešiť na podujatia? Tak tento rok bude pre bardejovské judo veľmi plodný, pretože organizujeme 4 turnaje. Prvý sme už organizovali, to je ten novoročný turnaj. Gro bude veľká cena, medzinárodná veľká cena 9. apríla. Tam čakáme najväčší nápor a najväčšiu účasť. Takisto v októbri budeme organizovať majstrovstvá Slovenska dorastencov a nakoniec je to 4. kolo záverečné východoslovenskej regionálnej ligy žiakov. Tá východoslovenská regionálna liga je určite zaujímavá pre tie mladé talenty, ktoré začínajú na tom novoročnom vianočnom turnaji. Ste sa presadili medzi jednotlivcami. Aké najbližšie podujatia vás čakajú? Tak hneď túto sobotu začíname už prvým kolom východoslovenskej ligy v Spišskej Novej Vsi. Potom bude sled medzinárodných veľkých cien. Cestujeme do Poľska a už začali prípravy na medzinárodnú veľkú cenu Bardejova, kde čakáme účastníkov asi zo 7-8 štátov. Je tu také obdobie, keď sa organizuje Centrum talentovanej mládeže vo východoslovenskom regióne. Určite tam máme zastúpenie aj my. A ako vieme, vy ste asistentom trénera. Ako to vlastne to centrum talentovanej mládeže funguje? Tak je to založené, ako podložené výberom, ktorý organizuje ako na návrh trénerov jednotlivých oddielov. Novým trénerom Centra talentovanej mládeže Východ sa stal tohto roku William Kohut z Michalovec, ja som asistent. No a začíname výberovými testami na budúci týždeň, ktoré sa budú konať v Michalovciach. Chceli by sme čím väčšie množstvo z nášho oddielu tam, aby sa dokázalo akože presadiť. Už máme zaradených našich chlapcov, je to Miro Vanek, Dano Mlinarič a Patrik Jackanin, ktorí ako pokračujú ďalej ako v tom výbere a dobrými výsledkami to potvrdzujú. Takže to bol pohľad do judo klubu Bardejov, kde nám šéf-trenér klubu Jan Arendáš približil atmosféru, výsledky i umiestnenie tých najlepších vo východoslovenskom i slovenskom rebríčku. Ďalším nie menej populárnym kontaktným športom na tatami i v ringu je kickbox. Na Slovensku stále na vrchných postoch rebríčka popularity. Svoju súťaž odštartovali aj kickboxeri Edimaxu Bardejov. Tréner Vladimír Dudinský bol na vyhodnotení uplynulého roka. Ako ste obstali v rámci celého slovenského kickboxu? Raz za rok 2015 sme skončili na 3. mieste, čo je docela dobrý výsledok, a mládež skončila na 2. mieste, ale boli sme vyhodnotení z 23 klubov a 3 štátov, ktorí chodili na ligy. Za každú ligu sa zbierali body, za prvé miesto sa počítalo 4 body, za druhé miesto 3, za tretie 2. A my sme boli na 2 ligách a skončili sme na 3. mieste, čo je dosť veľký úspech. Chystali sme sa aj tamtého roku do Michaloviec, ale kvôli zlému počasiu sme sa tam nedostavili. Čiže verím tomu, že keby sme došli aj do Michaloviec, bola by veľká šanca, aby sme boli na 2. mieste z 23 klubov Slovenska. To je dosť veľký úspech. Čiže dá sa povedať, že ste na špičke slovenského kickboxu. Určite je to príkladom toho dobrej prípravy, dobrého výberu talentov. Ako sa vám darí v tých nových priestoroch, v telocvični pod budovou okresného úradu?
No darí sa nám veľmi dobre, lebo je tam čisto, je tam teplo a môžeme trénovať aj dvojfazovo. Mám teraz dosť nové veľké talenty. Môžem povedať, že Jozef Oliarčin má len 15 rokov a on dá sa povedať, že vyhráva všetko, čo sa dá. S tým, že takisto tí starí boxeri, ktorí začali boxovať, teraz sa dali na prvýkrát toho roku na ring. Kristián Kozák a Martina Cingelová, ktorá aj teraz v Prešove vyhrala vo finále jednoznačne 3-0 na najlepšou juniorkou Slovenského zväzu, ktorá bola vyhotená, tak a nedala jej vôbec šancu. Čiže darí sa, lebo trénujeme stále. Keď ste spomínali v Prešove to prvé kolo, bolo to také zahrievace, bola to prvá súťaž v tejto sezóne. Ako ste sa tam prezentovali okrem Cingelovej? No, tam prekvapil Kristián Kozák, ktorý prvýkrát v ringu boxoval, tu v Bardejove boxoval ešte len taký kick-lay. Tam išiel naplno a takisto boxoval proti veľmi dobrému superovi z Košíc, David Dučar, ale nedal mu šancu. Proste tam vyzeralo, keby to bolo na 3 kola, tak vyzeralo, že Kristián Kozák mu dá v 3. kole technické KO alebo normálne KO. Kto tam ešte dobre boxoval? Dobre boxovala tá Martina Cingelová, super boxoval Jozef Oliarčina, ale ten išiel kick-lay do ringu, ešte nemohol ísť, lebo nemal super a ten bol bohužiaľ diskvalifikovaný. Kus prekvapila a zarmutila ma Sárka Olčaková, ktorá získala 3 tituly majsterky Slovenska a je veľmi šikovná a talentovaná a to tá prehrala nad Poľkou. Boli tam aj nové talenty, Tibor Valentovič, ten tomu sa nejak nedaril, lebo má 37 kg a je dosť maličký proti superom. Ale darilo sa celkovo, bolo to blízko, čiže bol dobrý úspech. Skončili sme zase na 3. mieste, čiže v tabuľke z 23 klubov opäť sme na 3. mieste a je to dobré. Teda sezónu ste odštartovali tak optimisticky, aké ďalšie súťaže vás čakajú doma i tu v blízkom okolí či za hranicami? No tento rok by sme chceli určite aj so svojimi juniormi zrobiť poriadnu prípravu. Teraz o 3 týždne sa chystáme na medzinárodný turnaj Slovak Open do Banskej Bystrici. Tam počítam, že bude minimálne 1000 súťažiacich, to nevrajím o štartov, lebo niektorí idú z dvojiné štarty. Teraz o týždeň sa chystá Chorvátsko, ale tam nepôjdeme, lebo nemáme ani jak sa tam dostať. Čo ešte bude? V marci bude medzinárodný pohár v Poľsku, VAKO, takisto tej asociácii VAKO, ktorá je najťažšia vo svete. Marec, apríl bude svetový pohár v Maďarsku, v júni budú majstrovstvá Slovenska, potom bude sústredenie a potom všetko preto zrobíme a budeme zháňať peniaze, aby aspoň traja sa dostali na majstrovstvá sveta do Írska, ktoré je blízko a ktoré by takisto počítam, že by nemalo byť drahé. Pozrime sa teraz za tou lenivou futsalovou loptou, ktorá nášmu týmu priniesla prvý úspech. No a čaká ich náročná úloha. V regionálnej druhej futsalovej lige, ktorá nesie názov 3B Extraliga, odohrali záverečné kolo. Víťazom sa stal Partizan Bardejov, ktorý v tomto stretnutí potvrdil postavenie lídra po výhre nad juniormi Prešova vysoko 12-1. My sme sa ešte pred úvodným hvizdom rozhodcov pozhovárali s trénerom. Ten nám aj približil, čo bude následovať. Dneska podľa tabuľkového stavu problém by nemal byť, ale tým, že ten zápas je pre nás dosť náročný, že musíme ho vyhrať, aby sme získali dneska v podstate titul alebo víťazstvo v druhej lige, tak preto o to je náročnejší tento zápas. Dneska určite samozrejme ideme vyhrať tento zápas, chceme tu uspieť. Nechceme nenechať nič za náhodu. Čo sa týka našej streleckej efektivity, máme viacero strelcov, nestojí to na jednom hráčovi, hej. Čiže dokážeme streliť góly viacerých hráči, nie je to na jednom postavené. A hlavne v čom je naša výhoda, je obrana, hej. Na ktorej sme zapracovali a tam vidím výsledky a na základe toho môžeme aj tento zápas takisto vyhrať. Predpokladaný titul v tejto súťaži vás posúva do ďalšej fázy. Čiže budete hrať s víťazmi z západnej a strednej skupiny. Ako to tam bude vyzerať? Aký je ten model nadstavby? Čo sa týka ďalšej nadstavby, máme východnú skupinu, kde sa to hrá tu, kde sme my. A potom máme tam tzv. Open ligu, kde hrá v podstate západ so stredom. Kde tam hrajú v skupine, vlastne ktorú skupinu majú 6 mužstiev, prví dvaja automaticky postupujú, hrajú tam teraz momentálne play-off, ďalší 4, čiže 4. medzi 6. Tamto kto vypadne, stane sa víťazom a
z toho, z tej Open League ide jedno mužstvo, z východu ide jedno mužstvo, potom je tam skupina Západ, to je vlastne Bratislava, čiže tam ide jedno mužstvo, no a tam podľa geografického ešte rozlosovania ide z toho stredu alebo západu ešte jedno mužstvo, čiže z tej Open League môžu postúpiť dvaja. V tomto stretnutí sa strelecky presadil Grega a po jeho zakončení sme zaznamenali dva góly, no v ďalšom priebehu pridal ešte 5. Hrabčak pridal 3 góly a po jednom Kočiš a Lazur. Futsalistov Partizána teraz čaká náročnejšia nadstavbová časť, v ktorej si turnajovo zahrajú víťazi skupín. Dva úspešnejšie kluby v mesiaci maj si počkajú na posledné dva týmy z prvej ligy, s ktorými zohrajú baráž o postup do najvyššej futsalovej súťaže. Toľko naše reportáže, teraz je tu niekoľko výsledkov, tabuľky, no a blíži sa hokejové štvrťfinále. Už toľkoto reportáži a informácií sme nazbierali za uplynulé dni. Veríme, že prídete povzbudiť našich športovcov a my sa s ich výsledkami podelíme s vami aj o týždeň. Dovidenia.